Ako vytvoriť efekt text za objektom. Z Canva fotiek alebo z nahratých súborov si vyberieme fotku, natiahneme na celú bielu stránku, pridáme text. Ja som sa rozhodla pre slovo Canva. Zmeníme font. Impact je taký výraznejší font, taký hrubší. Natiahneme na požadovanú veľkosť a umiestnime tam, kde chceme mať. Takisto si zvolíme farbu. Pipetkou si vyberieme niečo z fotky, aby to pekne ladilo. Keď to máme, klikneme na fotku a dáme duplikovať. Potom dáme odstrániť pozadie. Duplikát s odstránením pozadím umiestnime na príslušné miesto, aby sa prekrývali tie jednotlivé fotky. A celý efekt je už hotový. Ale samozrejme my sa vieme s touto fotkou ďalej pohrať, že vieme tú zadnú fotku takto stiahnuť a potom pre náš text vieme zvoliť aj iný font.